Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Hneď je na úvod jedna skvelá, úžasná správa. Po 2 rokoch sa priamo z prezidentského paláca k nám vracia tuto, aby, ako to tak dôležito povedať, jeden zo zakladateľov tohto... Jeden som povedala zo zakladateľov tohto zoskupenia, pán Marian Leško. Marianko, vítaj. Ďakujem veľmi pekne. Tak ťa ďaleko... Nemôžem sa ťa ani... Takto, dobre. Toto mi robíte na No tak pozri sa, ja som si ho obsadila. Takto, ja navrhujem, a ty sa musíš prispôsobiť, budeš dnes našou prvou témou, lebo nehnevaj sa, z prezidentského paláca to sa často nestáva. Takže, milí kolegovia, môžete mu klásť otázky, ak vás niečo teda zaujíma. Pre istotu teda ešte predstavím pani Olga Feldeková. Mišo Satmári a Tomáš Hudák. A doň ho. No, tak čo? No, ja by som sa ťa, Marianko, rada opýtala, že tá dáma, americká diplomatka, ktorá bola videná opozíciou, ako promenuje po parku prezidentského paláca, že či to je pravda, alebo nie, že to bol pán Šoroš. Ja som ti veľmi vďačný za túto otázku, lebo konečne môžem uviesť veci na pravú mieru. Nebol to pán Šoroš. My pána Šoroša držíme v takej almare medzi hlavnou miestnosťou a takými vecami, kde držíme riady, a keď potrebuje prezidentka dostať nejaký rozkaz, tak tú almaru otvoríme. Pán Šoroš ten rozkaz dá a zápisov zavrieme a ideme ďalej. Spokojná. A on je teda, tu je v almare, ale do Maďarska vraj dáva peniaze. Ja som bol len tak zvedavý, že ako to tam vlastne vnútri funguje. Že, paláci, myslíš? Paláci, že tam normálne aj vy máte takú, že pracovnú dobu, že o 8 ráno a už to musíte štiknúť a potom... Tomáš, prečo inak by som tu bol, keby sme nemali pracovnú dobu? Prečo inak? Ja keď som tam chodieval 2,5 roka, tak vždy, keď som ráno vstal, tak som si pomyslel takmer za tmy. Prečo ja musím ísť do roboty? Olga, dôchodkyňa na voľnej nohe, môže ráno vstať a mať všetko odrobené a potom má ešte celý deň, aby si odpočinula. A ja musím ísť pracovať. Tak dovtedy som si hovoril, že toto musíš nejak vyriešiť, poriešiť, a stalo sa, podarilo sa. 31.10. som tam skončil a už, Tomáš, nemám pracovnú dobu. Ja som myslela, že sa chceš spýtať, niekto to tu hovoril na tom stretnutí, že či tam, že kde si chodil na obedy a tak, že či tam je dáka menza, taká, dačo také, ako je dáva. V okolí je ich spústa. V okolí, čiže sama v paláci prezidentská hlad, menza. V paláci hlad, hej? Alebo samozrejme. Kto si čo máš strávne lístky. Samozrejme. Ako každý pracujúci aj v kancelárii prezidenta majú pracujúci nárok na strávne lístky. Olga, potrebuješ? Ale Marianko je diplomat, však ináč by si tam nemohol ani byť v tom pionierskom či prezidentskom paláci. Nie si ďaleko od pravdy. Áno. Ja som sa pred Majankom raz pochválila, že mám dobre zdravotné výsledky. Do toho prišla Eňa a Majanko mi hovorí, tak sa teším, že máš dobre tie výsledky. A Eňa sa rozčulila a povedala, ty máš dobre výsledky a ja som tvoja kamarátka. A ja sa to dozvedám posledná. A Majanko diplomaticky sa ma zastal a povedal, vieš čo, Eňa, no nechcela ťa zaťažovať dobrými správami.